Srdečne vás pozývame na ďalší ročník konferencií Wienerberger Forum 2015, ktorý nadväzuje na predchádzajúce úspešné ročníky. Naši špecialisti pre vás pripravili zaujímavé prednášky na rôzne témy. Okrem týchto prednášok samozrejme nebude chýbať obľúbená praktická ukážka a technické konzultácie. Co všechno dokáží vatovky? No, co na to říct? Jako statika mě ta vatovka fakt překvapila. Zaujíma vás, ako si tehly plnené minerálnou vlnou poradia s vlhkosťou alebo dokonca s vodou? Vyskúšali sme to. Tá akustika je o detailoch. Aká je prax na stavbách? Uvidíte. Víte, jak správně udělat střechu s pálenou krytinou? Příklady z praxe vás nejen pobaví. Přijďte, dozvíte se opravdu spoustu novýho. Wienerberger Forum 2015 štartuje 2. februára v Prešove. Pokračujeme v Žiline a končíme v Bratislave. Tešíme sa na vás.